také zrušená. Takže budem dnes večer doma. Super! A vy? Tommy? Samko? Asi áno. Ja aj. Oli? No, ja tiež. Paráda! Tak sme všetci doma, môžeme si pozrieť konečne tie posledné dve časti Hier o tróny. Ja som na vás nepočkal, ale bolo to fakt dobré. Tommy, veď sme sa dohodli, že si to pozrieme spolu. Ja viem, prepáč. No tak čo už? Tak si to pozrieme aspoň s ostatnými. No, ja som to už tiež videl. Oli? Tak čo, no tak Nina si to chcela pozrieť a nemohol som odmietnúť, no. Vy ste hrozný. Je to jediná vec, ktorú robíme spoločne a vám je to úplne jedno. Si ma naštvali. Prepáč. Marian? Samko? Samo, ty snad nie? No, prepáč, ja som chcel vidieť, ako to skončí. A nemohol si počkať na nás? To si musel pozerať sám? No, ja som to nepozeral sám. Marian, rodina? Ja si to kľudne pozriem aj druhýkrát. Druhýkrát to bude ešte lepšie. Kašli na to. Pozriem si svoj seriál so svojimi čipsami a svojimi krekrami sama. Ale... Nechcem vás ani vidieť, choďte z domu. Nie! Odchod! Nechcem vás ani vidieť! Preč! Andy? Ahoj. Som sama doma a televízor mám iba pre seba. Oni sú fakt naivní. Normálne si mysleli, že im uverím, že ma počkajú. Konečne si môžeme pozrieť nejaký dobrý film namiesto tých blbých amerických seriálov. Dobre, čakám ťa. Pa, pa.